Môžem vedieť, čo hovorí ten pes. Zastúpené všetky občianske aktivity. Občiansky tribunál, generálny štrajk, slovenské hnutie obrody, samozrejme, vítam. Som sklamaná. Zase z toho, kde sú rodičia. Toto už je konečná, čo si dovolujú. Dámy a páni, vitajte na druhom ZRPŠ. Ďakujem, že ste priniesli aj rekvizity akéhokoľvek druhu. Dnes aj symbolický Pán Boh plače. Ako Katka Boková spomínala, dnes sme sa zišli s lopatami. V júli sme tu boli so záchodovými kefami. Chceme po lopate vysvetliť Grelingovi to, že je najvyšší čas, aby odišiel. A ak Greling a jeho skupinka zločincov nepochopia, že je čas odísť, tak prídeme sem opäť. Ale opäť s iným náradím. S väčším, ktoré sa dá používať aj na iné účely, ako iba vysvetľovať po lopate. Chodí potajomky po stredných školách s nejakými zdravotníkmi, ktorí opichávajú naše deti, že on je toho účasťou. Odhoďte rúška, chodte nakupovať bez rúška, deti nechodia do škôl bez rúška. Veľa vecí som naštudovala, nadlho by bolo rozprávať tu na, ale každý prízorný, ktorý chce, si veci nájde a otvorí si oče. Slovensko je naše. Pán Greling, poďte dole, nebojte sa nás. Dýchuje do seba exhaláty oxid uhličitý a to spôsobuje odumíranie mozgových buniek. A to spôsobuje, že bude z toho taký kaderník. A čo sa týka Vopaxkopy, naposledy ma vytočili, že ma neobslúžia. Tak som generálnemu riaditeľovi napísal, že pokiaľ chce moje peniaze, tak odo mňa nemôže žiadať mučenie. A on mi napísal, že môže. Týždeň som vám nechal 100-200 eur, nedostanete ani cen. Keď som mimo Slovenska, nevidím zobáky. Keď prídem na Slovensko, zobáky, všade zobáky. V Španielsku sú zobáky ešte. Keď povysávate zo zeme bordel, tak to máte v sáčku. Keď máte špinavé rúško plné pliesni, baktérií na ústach a nemôžete dýchať, tak sa fungujete ako vysávač. Lenže my to všetko vieme. Presne tak, my, ktorí sme tu, všetko ovládame. Pôjdeme lopaty odovzdať dovnútra, poprosím vás, s čo najväčším rachotom. Vy ste štátna inštitúcia, tak ma nepoučujte. Je to darebák, babrák, plagiátor, amatér a politický ktorý opicháva naše deti. Rodičia, kam odchádzate? Počkajte si na neho. Prosím? Je o tom. No a čo povedal? Tak ešte raz prosím a nahlasitý odposluch. Tí rodičia ho vyzývajú. Áno, my máme byť pokojní a vy budete vraždiť naše deti. Že? Čo na nás kričíte tu? Čo my za čo môžeme? My povedzte, čo na nás si tu vylevate zlost? Vy ste jej pracovníci. Ale dobre, ale čo vy nemáte deti, nemáte vnúkov. Mám 3. No vidíte. A vy si ich dáte zaočkovať? To je moja vec, či si dám alebo nie. Tak si dajte, ale moja vec to je tiež, ja ich nechcem zaočkovať. Tak preto som tu za Grelingom, fašistom. Nedajte sa, ja s tým súhlasím. Čo nedajte sa, ale jaký vy, že si súhlasíte, budete strhávať ďalších, lebo ich podporujete. Ja som vám povedal, že je to slobodná vôľa každého. Ten hore, že je fašista a vy ho tu strážite. Skrývajú sa ako také špiny, pretože oni sú ľudské špiny, morálny odpad, sú to darebáci. Dnešná akcia pravdepodobne dopadla tak, ako sme očakávali. Ja sa chcem spýtať politikov, prečo chcete zabiť naše slovenské deti? Všetci títo ľudia by sa mali niekde spojiť, stretnúť a čo ďalej rozhodovať. Takže uvedomte si, že naši psi A ja, že som kokot. v parlamente